Dobrý deň, vítame vás vo videorecenzii smartfónu strednej triedy Honor 5X. Na prvý pohľad sa môže zdať, že ho výrobca vybavil všetkým, čo od smartfónu strednej triedy požadujeme. Poďme sa teda pozrieť na to, ako sa Honor 5X správa v skutočnosti a či je hodný aj svoje ceny, ktorá sa aktuálne pohybuje na úrovni 230 €. Balenie Honoru 5X sa od ostatných smartfónov značky Honor výrazne nelíši. Honor sa tak stále drží svoje tradície kompaktnej modrej krabičky s jednoduchým dizajnom. Ihneď po jej otvorení sa na samom vrchu krabice nachádza samotný smartfón, v našom prípade v zlatom prevedení. Pod smartfónom sa nachádza ďalšia menšia biela krabička, v ktorej nájdeme nástroj pre vybratie slotov pre SIM a microSD kartu a návod na použitie. Pod ňou nájdeme už len príslušenstvo v podobe adapteru na nabíjanie, USB kábla a slúchadiel. Tie svojou kvalitou poslúžia skôr v núdzových prípadoch. V balení teda nenájdeme žiadne nadštandardné príslušenstvo, ako napríklad ochranný kryt, no všetko potrebné sa v balení nachádza. Predná strana je relatívne čistá, teda bez akýchkoľvek prvkov, ktoré by nám hneď padli do oka. Nad displejom sa nachádza len 5 megapixelový fotoaparát, rôzne senzory, notifikačná dióda a reproduktor pre hovory. Pod displejom sa nenachádza absolútne nič, čo je ale trochu škoda, keďže výrobca tam pokojne mohol umiestniť aspoň tlačidlá pre ovládanie systému. Tie sú namiesto toho umiestnené priamo na displeji a tak v niektorých prípadoch zbytočne ukrajujú miesto z displeja. Opak však platí v prípade zadnej strany, pri ktorej si dá výrobca skutočne záležať. Dominuje jej mierne vystupujúci fotoaparát s rozlíšením 13 megapixelov, od ktorého naľavo nájdeme LED blesk. Pod fotoaparátom nájdeme tradične umiestnený snímač odtlačkou prstov, takže s jeho nahmataním nebudete mať žiadny problém. Nižšie nájdeme už len logo Honoru a ďalšie nápisy, ktoré nás ale určite nebudú zaujímať. Úplný vrch a spodok však tvorí plast kvôli lepšiemu príjmu signálu. Poďme sa pozrieť na bočné strany smartfónu. Na hornej strane nájdeme 3,5 mm jack a mikrofón, pričom na spodnej strane nájdeme reproduktor, microUSB konektor. Na pravom boku sú tu už tradične tlačidlá na ovládanie hlasitosti a tlačidlo pre zapnutie alebo vypnutie. Ľavý bok zahŕňa až dva sloty. Jeden poskytuje priestor len pre jednu microSIM kartu a druhý pre microSD kartu a jednu nanoSIM kartu. V telefóne tak môžete používať naraz dve SIM karty spolu s SD kartou. Žiadne obmedzenie v podobe hybridného slotu sa nekoná. Celkovo je konštrukcia na špičkovej úrovni a nemá žiadne muchy, na ktoré by som sa mohol sťažovať. Displej svojou veľkosťou 5,5 palcov vyplňa 72% prednej plochy smartfónu. Je pritom technológie IPS a disponuje Full HD rozlíšením, čo má za následok výslednú jemnosť 401 pixelov na palec. Podanie farieb je pre strednú triedu na perfektnej úrovni, teda dostatočne síte a verné. Biela farba je na tom už o niečo horšie, no k čiernej výhrady nemám. Minimálny jazd vám pri nočnej práci so smartfónom dráždiť oči nebude, no predsa len by hodnota mohla byť o niečo nižšia. To isté môžem povedať aj o maximálnej hodnote jasu. Tiež obstojí, no mohla by byť ešte o trocha vyššia. Nastavenia farieb displeja sú pomerne strohé a okrem nastavenia teploty farieb a režimu zlepšiť čitateľnosť za jasného počasia nenájdeme žiadne iné. Ak by som to mal zhrnúť, tak displej je vzhľadom na strednú triedu smartfónu ideálny. Tých spomínaných pár nedostatkov si buď ani nevšimnete, alebo sa s nimi ľahko vysporiadate. Vzhľadom na veľkú uhlopriečku displeja je k dispozícii aj režim pre ovládanie jednou rukou. Ten obrazovku zmenší a premiestni na pravú alebo ľavú stranu displeja. Jej veľkosť bohužiaľ nie je možné nastaviť. Výrobca už pri Honore 5X upustil od vlastného procesoru Kirin a tentokrát vybavil smartfón vylepšenou verziou Snapdragonu 615, teda 616. Použitie tohto procesoru je v dnešnej dobe ešte tolerovateľné, no vo svete čínskych smartfónov by som očakával jeho použitie skôr v nižšej triede, ako napríklad v prípade Xiaomi Redmi 3. Procesor je vybavený 8 jadrami Cortex A53, z ktorých sú 4 taktované na 1,5 GHz a ďalšie 4 na 1,2 GHz. Grafický čip sa tu nachádza Adreno 405 a operačná pamäť o veľkosti 2 respektíve
o 3 GB. Na testovanie sme mali k dispozícii verziu s 2 GB rámkou, ktorá mne osobne nestačila. Neraz sa stalo, že pri prepínaní medzi aplikáciami sa niektoré načítovali odznova. Ak patríte medzi ľudí, ktorí smartfón vyťahnú len na hovory, čatovanie a hranie hier, tak výkon Honoru 5X vám bude bohato stačiť. Ak však patríte medzi ľudí, ktorí musia smartfón mať neustále v ruke, používajú viac aplikácií naraz a vyžadujú od smartfónu rýchle reakcie, v tom prípade by som vám tento smartfón neodporúčal. Pri viacerých spustených aplikáciách naraz už smartfón naozaj váha a vo viacerých prípadoch budete na reakcie smartfónu čakať. Je to ale troška škoda, lebo väčšina čínskych smartfónov strednej triedy už výkonovo siaha na päty aj smartfónom vyššej triedy. Ak by ste si chceli zahrať staršie kvalitné hry ako Need for Speed Most Wanted či Asphalt 8, nebudete s tým mať najmenší problém. Ak však smartfónu nadelíte najnovšie tituly ako Order and Chaos 2, hry si zahráte s výrazným sekaním. So žiadnym prehrievaním sa pritom nestretnete. Smartfón sa vyrába len vo verzii so 16 GB úložiskom, no Huawei to kompenzuje tým, že smartfón objavil miestom pre microSD kartu do veľkosti až 128 GB. Netreba zabúdať ani na to, že pri jej použití nestrácame dual-SIM funkcionalitu. Z tejto kapacity mi pri prvom spustení zostalo voľných 9,86 GB. Používateľský zážitok sa v tomto prípade stará Android vo verzii 5.1 Lollipop s nadstavbou MIUI 3.1, ktorú už poznáme zo smartfónov značky Huawei. Veľkou obľubou čínskych výrobcov je úplné prerábanie čistého Androidu a Huawei nie je výnimkou. Čistý Android tu naozaj takmer nikde nepostrehnete a prostredie je kompletne prerobené. Určite to však nepovažujem za mínus, nakoľko čistý Android neponúka niektoré užitočné funkcie a jeho vzhľad tiež nemusí každého osloviť. Po rozsvietení displeja vidíme uzamykaciu obrazovku, ktorá sa síce tvári ako jednoduchá, no disponuje aj množstvom užitočných funkcií. Samozrejmosťou je rýchly prístup k fotoaparátu počiahnutím jeho ikony nahor. Ďalej po prejdení cez obrazovku nahor sa nám zobrazí množstvo užitočných skratiek ako napríklad ovládanie hudby, zapnutie svietidla či kalkulačky. Launcher je už tradične bez ponuky aplikácií a tak nájdete všetky aplikácie priamo na hlavnej obrazovke. O nastavenia v tomto prípade núdza nie je a ako si môžete nastaviť prechody medzi obrazovkami, tak aj ďalšie podrobnosti. Všetko to navyše istí aplikácia Motívy, ktorá dokáže meniť vzhľad väčšiny systémových aplikácií. Notifikačná lišta je rozdelená na dve časti, pričom na jednej sa zobrazujú hodiny a notifikácie z aplikácií a druhá obsahuje množstvo prepínačov, ktorých pozície si je samozrejme možné aj zmeniť. Jedným z nich je aj tzv. Plávajúce tlačidlo, ktoré sa zobrazí pri okraji displeja a zobrazuje sa neustále cez všetky aplikácie. Jeho stlačením sa zobrazia tlačidlá ako späť, domov, multitasking, zamknúť obrazovku a vyčistiť pamäť RAM. Tlačidlo by bolo aj celkom použiteľné, keby sme si na ňom mohli meniť skratky či priradiť vlastné aplikácie. Nadstavba disponuje aj množstvom aplikácií, ktoré vás možno prekvapia, nakoľko v iných nadstavbách ste ich možno ešte nevideli. Jednou z nich je aj aplikácia Zrkadlo. To samozrejme využíva predný fotoaparát, no disponuje skôr funkciami zrkadla. Zaujala ma aj aplikácia Lupa. Ďalšou a zároveň užitočnejšou aplikáciou je správca smartfónu. Ten pomôže nielen so zrýchlením telefónu a vyčistením úložiska, ale napríklad aj so správou energie a prenosu dát. Ďalšími predinštalovanými aplikáciami sú HiCare, Honor Club a Vmall, ktorý ale v našej krajine nie je dostupný. Niektoré z nich je našťastie možné odinštalovať. Systém vyniká aj perfektnou funkčnosťou, nakoľko som sa v ňom nestretol so žiadnou chybou či pádom aplikácie. Medzi štandardné vybavenie smartfónov strednej triedy sa už začína radiť aj snímač odtlačkou prstov. Ten nechýba ani v Honore 5X, pričom je umiestnený tradične pod zadným fotoaparátom. Odomknutie smartfónu prebehne najneskôr do 2 sekúnd, no vo väčšine prípadov aj do jednej. Nevyhnete sa ani občasnému zlyhaniu rozpoznávania a snímač odtlačok rozpozná až po opätovnom priložení prsta. Problémy nastávajú hlavne pri chýbajúcej časti odtlačku, teda keď prstom neprekryjete celý snímač. Výhodou je možnosť registrácie až 5 rôznych odtlačkov a tak môžete napríklad umožniť prístup do smartfónu ďalším osobám. Kovové telo v sebe ukrýva aj priemernú 3000 mAh batérku staršej technológie Li-ion.
Vzhľadom na kapacitu batérie podáva smartfón takú výdrž, akú by sme mohli od batérie očakávať. Pri náročnom dni, ktorý zahŕňal fotenie, nahrávanie videí, četovanie, využívanie sociálnych sietí, hranie hier, používanie 4G a Wi-Fi pripojenia, mi smartfón na konci dňa hlásil 19% zostávajúcu kapacitu. Nemusíte sa teda báť, že by sa vám smartfón uprostred dňa vybil. Pri akomkoľvek náročnom používaní smartfón vždy vydrží aspoň jeden deň. Každopádne, kto z nás by pri kapacite 19% nedal smartfón na noc na nabíjačku? Osobne som sa nad jeden deň nikdy nedostal, ale myslím si, že pri miernejšom používaní by sa dala výdrž potiahnuť na 1,5 dňa a pri ešte miernejšom aj na 2 dni. Ak by sa vám predsa len z nejakého dôvodu smartfón vybíjal rýchlejšie, tak Honor 5X v sebe samozrejme ukrýva aj zopár šetriacich režimov. Jeden z nich na vyváži výkon procesoru a využívanie siete a druhý už na to ide radikálnejšie. Obrazovka sa sfarbí do tmavej farby a poskytne prístup len k základným funkciám telefónu. Smartfón je vybavený snímačom od Sony s často používaným 13 megapixelovým rozlíšením a clonou f2.0. Pri zhoršených svetelných podmienkach pomáha aj LED blesk, ktorý sa mi na prvý pohľad zdal ako duálny. Môže sa to pravdepodobne väčší výrez okolo neho, no pri detailnejšom pohľade mi bolo jasné, že to je len obyčajný neduálny LED blesk. Kvalita fotiek ma celkom prekvapila. Podanie farieb je verné, potešila by však lepšia ostrosť. Sľubne vyzeralo aj video. To smartfón dokáže natáčať v kvalite Full HD pri 30 snímkoch za sekundu. Prvý dojem z videa bol skvelý, až kým som si ho nezapol so zvukom. Zvuk bol totiž v niektorých prípadoch oneskorený. Takáto situácia ale nastáva iba v prípade, že video pozastavujete. Za normálnych okolností je video celkom kvalitné a plynulé. Hanbiť sa nemusí ani aplikácia fotoaparátu, ktorá je vybavená množstvom funkcií a režimov. Nechybajú rôzne režimy skrášlenia, HDR, panoráma, zaostrené na všetko, najlepšia fotografia, vodotlač či zvuková poznámka. V prípade videa je to spomalené a zrýchlené, no kvalitom veľmi použiteľné nie sú. Spomalené video navyše po prenesení do počítača vôbec spomalené nebolo. Prehrať sa tak dá iba v konkrétnom smartfóne. Už pri prvom pohľade na samotný smartfón si hneď všimneme dvojicu mriežok na spodku smartfónu. Určite by si každý z nás kladol otázku. Stereoreproduktor? Túto otázku som si samozrejme položil aj ja a tak som sa rozhodol ich hneď preskúmať. Stereoreproduktory totiž nie sú často vydané ani u smartfónov vyššej triedy, nie je to ešte strednej. Prekvapenie sa bohužiaľ nekonalo a zvuk vychádzal iba z jedného, konkrétne pravého. V tom druhom sa skrýval iba mikrofón. Kvalitu samotného reproduktoru by som zaradil niekde medzi priemer až podpriemer. Pri nižšej až strednej hlasitosti sa ešte zvuk dal zniesť, no pri vyšších úrovniach mi zvuk doslova trhal uši. Minimálna úroveň hlasitosti je navyše na veľmi zlej úrovni, dokonca až tak, že by som skôr považoval za strednú. Možnou záchranou pre reproduktor by mohol byť equalizer, ten som vo smartfóne nikde nenašiel. Na prehrávanie videí je však smartfón pripravený celkom dobre. Nechýba možnosť minimalizovania videa či nastavenia rýchlosti prehrávania. Vo smartfóne som spočiatku videl veľký multimediálny potenciál, no pri lepšom preskúmaní reproduktoru tieto očakávania opadli. Ak však máte v pláne používať slúchadlá alebo hlavný reproduktor, využívať len príležitostne, Honor 5X vás určite nejako nesklame. Z multimediálnych aplikácií si vás získa aplikácia hudby, ktorá ma zaujala hlavne svojím dizajnom. Keďže Huawei, respektíve Honor, nepatrí medzi výrobcov, ktorým väčšinu zisku tvorí Čína, nezabúda ani na európskych spotrebiteľov. Smartfón je preto vybavený všetkými európskymi, teda aj slovenskými LTE pásmami a tak nebudete mať problém s pripojením už žiadneho slovenského operátora. Osobne som v smartfóne používal dve SIM karty, z toho jednu od štvorky, ktorá samozrejme fungovala 4G a pre druhú od Orangeu ostalo už len 2G. Wi-Fi 802.11 BGN sa tu bohužiaľ nachádza bez podpory 5 GHz. Nesmieme zabudnúť ani na Bluetooth vo verzii 4.1, na GPS a AGPS na GLONASS.
Fix prebehne za pár sekúnd, pričom presnosť je na úrovni 3 metrov. Perfektnej konektivite nesmie chýbať NFC, tu si však v smartfóne nenašlo miesto. Honor 5X určite každému padne do oka, najmä vďaka svojmu dizajnu. Hliníkové čelo je veľmi pekne spracované a konštrukcia je pevná. Smartfón určite nesklame svojim displejom, no nenájde si miesto u odporcov väčších uhlopriečok. Po výkonovej stránke bude smartfón bohato postačovať menej až stredne náročným používateľom. Tým náročnejší by som odporúčal siahnuť po niečom výkonnejšom. Pre bežné fotografovanie je k dispozícii 13 megapixelový snímač, ktorý sa za svoje výtvory nemusí hanbiť. Všetko doplňa priemerná multimediálna výbava a konektivita. Trochu však zarazí cena zariadenia, ktorá sa na Slovensku pohybuje okolo 235 € za verziu s 2 GB. Za tú cenu je už k dispozícii napríklad Xiaomi Redmi Note 3 Pro, ktorý oproti Honoru 5X ponúka výkonnejší Snapdragon 650 a 3 GB. Ak by sme však v Číne hľadali smartfón s rovnakým procesorom, narazíme aj na Xiaomi Mi 4i, ktorého cena sa pohybuje na rovnakej úrovni, množstvo ľudí poteší menším 5-palcovým displejom. Ak predsa len patríte medzi tých menej až stredne náročných používateľov a nie je vám jedno, ako váš smartfón vyzerá, v tom prípade vás Honor 5X určite nesklame.